soutěž. Jediné, na čo myslím, aby som... Jo, gyroskop. Jemný, vláčný hlavu ako volavka. Keď ma budeš držať za vtáka celý čas, tak budem robiť jemné vláčné pohyby. Dobre, Peťo. Dobre, ale ja budem robiť... Poď ku mne dozadu, raz si ťa chcem užiť. Však my ideme štyria, sme sa dohodli. Ale ja idem sem doprava. Potrebujem, ale máme. No. Čo? Ideme na vodu. Čo si musím spraviť? Nemám tak. Asi nič. V mojom postavení. Tak, jedem. Má kraťa si normálne. Ale začína byť zimná tá voda ináč. Zimná? No tak... Tak ale ja idem, nejdem asi úplne dozadu, idem keď sme štyria, tak ideme takto. No. To zase bude drina, bude musieť ťahať do piči. No spustený oný záznam. No však to aj tak sa k tomu bude dávať zvuková stopa iná. Jasné, ale jemne s tou hlavičkou. Úsmev chlapci do kamery, teda chlapec dievča. Dobre, tak tu v rámcovej vieme každý, čo má robiť, takže... Dobre, tak presne, Martina, výborne. No necháme, počkajme, neťahajte, necháme ich. Ich treba predbehnúť, more. No jo, akurát do nich narazíme zase. Nekontruj. Ja mám krátke pádlo, ups. Počkaj, no, oni počkajú, neťahajte. Super. Dobre, zaberte. Lava, zaberi, lava. Tak, a teraz sa pridaj pravá. Hop do piče, prečo sme to tak zbrzdili? Zaberte všetci a zaberte pravá hlavne, do piči, kadiaľ to ideme. Úplne novú trasu sme vymysleli. Dobre, lavá zaberie. A vôjdeme sem do tohto, nejdeme sa tam vracať, poďme. Skúsime to ešte raz vyniesť hore a potom poslednú jazdu. A tam nebudú zavadzať pešiaci. Kokos tu teraz, čo bolo v jednom tomu, sme sa úplne zastavili. Musíme viac ťahať, lebo ideme hrozne pomaly. Hej, to je pravda, že to cíti. Zaberajte! Jako burlaci. Dobre, pravá zaberie. Dobre. Dobre, lavá zakontruje. Dobre. Dobre, pravá zaberie. Lava zakontruje trošku a ideme ďalej. Ty vole, čo to je zase? Zaberá lava, poriadne, pravá a ideme. Dobre. Super. Super. No a lava sa pripraví na kontru, ale až potom. A pravá už teraz zaberá. Lava kontra. Super. Lava zaberá poriadne. No úplne hviezdne. Úplne hviezdne. No ale normálne cítiť, že je o jedného menej. Vidíš, tam to je strmá voda, ideme pomaly a tedy by sme mali spomaliť, vždycky sa to rozhodne. Jo, tak čo máme robiť? Mám ísť von? Ja sa bojím, že dopadnem. Počkaj do puče. Kukoti.
Jo, já se musím skladit trošku. Já už vím, proč to ty vince robíš celé. Ale no. A to s tímto krátkým padílkom se věc. Tak dáme ještě jednu. Ještě stihneme. Hej. Počkejte. Já jdem na druhou stranu. Vezmeme už teraz? Hej, no, vidíš, zase to zabudí. Já můžu být odpředu a ty pojdeš. Usmeju.